Presunieme sa do budúcnosti. Pred vami je Titán, najväčší mesiac planéty Saturn. Vedci vážne diskutujú o možnosti vybudovať tu ľudské kolónie. Titán má, čo Marsu chýba. Má hustú atmosféru chrániacu pred radiáciou. Má aj veľké zásoby ľadu pre vodu. A celé moria tekutého metánu na palivo a materiály. Problémov je však tiež dosť. Je tu silný chlad a málo svetla. Komunikácia so Zemou trvá dlho. Let tam trvá roky. Otázka je preto jednoduchá a úprimná. Dokáže človek žiť na Titáne? A ako to spraviť bez zbytočného rizika? Na Titáne je obrovská zima. Bez ochrany tam všetko hneď zamrzne. Slnko svieti málo. Hustá hmla jeho svetlo ešte viac pohlcuje. Vzduch tvorí takmer celý dusík. Obsahuje aj metán, z ktorého tam prší, výhodou je pristávanie na padákoch. Ponúka aj ochranu pred mikrometeoritmi. Ľudia ho však nemôžu dýchať. Budúce stavby a pristátia využijú radary. Pomôžu aj blízke majáky a silná izolácia. Jednoduché riešenia zabránia námraze na kupolách a technike. Áno, viditeľnosť bude často zlá, bude sa pracovať podľa prístrojov. Na Titáne je slabá gravitácia, mínus asi sedmina zemskej. To je výhodné. Ľahšie sa zdvíhajú bremená, stavajú vysoké konštrukcie, lietajú drony a vzducholode. Hustý vzduch čiastočne chráni pred radiáciou. Je to lepšie ako na Mesiaci a Marse. Čiastočne, však nie je úplne. Budúce domy budú mať ochranné vrstvy z ľadu, vody alebo miestnej pôdy. Slabá gravitácia škodí kostiam a svalom. Kolonisti potrebujú denné tréningy. Ak to pôjde, aj krátke sedenia v špeciálnych miestnostiach. Tie simulujú pocit normálnej váhy. Pravidelné lekárske prehliadky budú pravidlom. Kde postaviť prvú základňu na Titáne? Logicky. Na pevnom ľade pri brehu veľkých morí. Blízko bude ľad na vodu a kvapalné uhľovodíky ako surovina. Domy budú tvoriť hermetické obytné moduly, spojené teplými koridormi. Zhora ich prekryjú priehľadnými kupolami. Tak sa ľahšie udrží teplo a dodá svetlo z lámp. Časť systémov ukryjú pod povrch, aby sa menej strácalo teplo. Na vode pomôžu pontóny a malé plošiny s hangárom. Každá sekcia bude mať prechodové komory, záložné napájanie, zásobu kyslíka a duplicitné východy. Tiež jasné evakuačné plány, nacvičené celou posádkou. Na Titáne je málo slnka, panely poslúžia len ako záložný zdroj. Hlavnú elektrinu dodajú malé atómové a palivové články. Kde to pôjde, pridajú veterníky. Hustý vzduch im pomôže efektívnejšie sa otáčať. Z ľadu získajú vodík a kyslík. Miestne uhľovodíky poslúžia ako palivo pre generátory a dopravu. Teplo je vzácne. Steny preto zhrubnú. Vzduch a vodu budú recyklovať. Teplé výfuky pôjdu na vykurovanie skleníkov a obydlí. Zásoby energie vytvoria v akumulátoroch a chemických nosičoch. To pre prípad dlhých výpadkov. Miestny vzduch na Titáne sa nedá dýchať, chýba tam kyslík. Kyslík budú získavať z vody rozkladom elektrinou a vodu topením ľadu. Atmosférický dusík poslúži ako súčasť dýchacej zmesi aj pracovný plyn pre systémy. Pitnú vodu vyčistia a vrátia do obehu, vlhkosť budú zbierať zo vzduchu, teplo uchovávať. Teplý vzduch sa nebude vypúšťať von, prejde filtrami a rekuperátormi. Vždy sú v zásobe filtre, hadice a masky, tréningové poplachy na úniky budú pravidelné. Chyby sa rozoberú po každom cvičení. Čo je s materiálmi na Titáne? Na povrchu je veľa ľadu a uhľovodíkov. Z ľadu sa pri miestnych teplotách dajú vyrábať pevné bloky a povlaky a pri zahrievaní voda. Z uhľovodíkov bude palivo, oleje, plasty, tesnenia, kovov je tam málo. Zložité kovové súčasti sa dovezú. Jednoduché diely sa tlačia z plastu a kompozitov s miestnou výplňou. Ťažké a kritické veci sa dovezú vopred. Krytý spojky a časť potrubia sa vyrábajú v kolónii. Sklady budú navrhnuté pre dlhý chlad, jednoduché opravy a presnú evidenciu. Titán má veľké metánovo-etánové moria. Preskúmajú ich plavidlá a malé ponorky s teplým, suchým vnútrom. V takej kvapaline je vztlak vyšší ako vo vode, čo umožní kompaktnejšiu techniku. Motory budú iskrovo bezpečné. Elektroniku skryjú do teplých kontajnerov.
Z brehu natiahnu k plávajúcim laboratóriám káble pre spojenie a palivo. Pobrežné cvičiská využijú na nácvik havárií. Záchranné práce na klských mólach, ťahanie aparátov, evakuáciu ľudí do komory bez straty tepla. Hustý vzduch a nízka gravitácia na Titáne sú ideálne pre letectvo. Drony zdvihnú náklad, potiahnu káble a skontrolujú kopuly či antény. Vzducholode prepravia ľudí a vybavenie na desiatky kilometrov s malou spotrebou energie. Budú plnené teplým plynom alebo vodíkom. Vonku nie je kyslík, takže riziko požiaru je nižšie. Avšak vo vnútri základní je opatrnosť stále nutná. Navigácia prebehne pomocou radarov a blízkych majákov. Spoľahlivé spojenie zaistia vzdušné aj pozemné vysielače. Skúsenosti z budúcich testov rotorových strojov ukážu, ktoré riešenia fungujú v takomto vzduchu najlepšie. Zelenina a bylinky na Titáne porastú v skleníkoch pod lampami. Pridajú sa aj huby a mikroriasy. Časť bielkovín sa získa z dovezeného hmyzu a rastlinných náhrad. Namiesto pôdy bude substrát a živné roztoky. Voda cirkuluje v uzavretom cykle. Lekárov je málo. Dôraz je na prevenciu a videokonzultácie s lekármi. Slabá gravitácia poškodzuje kosti a svaly. Denne sú nutné tréningy. Ak je to možné, krátke sedenia v rotujúcom module. Lekárničky, defibrilátory a zásoby liekov budú v každom úseku podľa zoznamu. Hlavné riziká na Titáne. Chlad, dekompresia, požiar vnútri základne, otrava metánom zvonku, výpadok energie. Preto v každom oddieli budú senzory, masky, zásoby tepla a jasné inštrukcie. Psychológia je rovnako dôležitá. Uzavreté priestory, monotónnosť, vzdialená komunikácia. Riešia to denným režimom, striedaním úloh, spoločnými projektmi, zelenou zónou pod kupolou, hrami a rozhovormi s psychológom. Tímy sa vyberajú vopred a učia sa riešiť konflikty. Rotácie a dovolenka na Zemi budú súčasťou zmluvy, aby ľudia v izolácii nevyhoreli. Signál z Titánu na Zem letí dlho. Cesta trvá hodinu až hodinu a pol v jednom smere. Živý rozhovor nie je možný, otázky a odpovede sa posielajú v balíkoch. Príkazy a inštrukcie sa pripravujú vopred. V núdzi rozhodujú kolonisti sami. Spojenie zabezpečia antény na povrchu, vysielače na orbite a lokálne servery v báze. V kolónii bude komunikácia rýchla. Tréningové misie na Zemi nacvičia prácu s takýmto meškaním a jasné protokoly. Tie pre prípad, že spojenie zlyhá na niekoľko dní. Let na Titán potrvá roky. Najprv pošlú náklad. Stavebnice, zdroje energie, jedlo, techniku pre skleníky a náhradné diely. Potom príde posádka. Pristanú pomocou padákov a motorov. Hustý vzduch tu pomôže. Ťažké veci ako kouči veľké stroje prepravia zriedka, ale vo veľkých dávkach. Ľahké diely a plášte začnú vyrábať priamo na mieste. Späť na orbitu vyniesú náklad s lokálnym palivom a kyslíkom z ľadu. Sklady, generátory a zásobovacie trasy zdvoja. Nechcú závisieť od jedinej linky. Kolonizácia Titánu? Prevedú testy v chlade, ladenie cyklov vzduchu a vody, vývoj materiálov, palivo pre misie. Správu spoločne vedie Centrum na Zemi a lokálna rada. Pravidlá: bezpečnosť nad ziskom, transparentný účet, otvorené správy. Súkromníci zabezpečia servis, spoje, stavbu, výcvik. Medzinárodné dohody bránia monopolu. Kolónia časom zarobí na službách, výskume, palive. V prvých rokoch vykonajú ťažkú a nebezpečnú prácu na Titáne roboty. Vyčistia plochy, postavia obydlia, položia káble a skontrolujú kupoly. Pre oneskorenie signálu potrebujú samostatnosť. Budú obchádzať prekážky, pracovať pri slabej viditeľnosti a vracať sa na základňu bez pokynov. Ľudia budú riadiť, opravovať a vykonávať úlohy, kde je dôležité posúdenie na mieste. Pri nehodách roboty rýchlo pomôžu. Zatvoria ventil, doručia fľašu a dovezú zraneného k prechodovej komore. Plánované aktualizácie a výmenu dielov zabezpečia vopred. Park robotov rozšíria s rastom osídlenia. Hlavné pravidlo je neškodiť miestnemu prostrediu na Titáne. Nesmie sa vypúšťať odpad do morí, žiadny prebytočný plyn do vzduchu. Ani zemské mikróby bez prísnej kontroly. Potrebujeme jasné práva pre obyvateľov. Zodpovednosť firiem a štátov je kľúčová. Otvorený prístup k vedomostiam a vzdelaniu je dôležitý. Titán sa v blízkej budúcnosti nestane druhou Zemou.
Preto sa zameriame na úhľadné mestá pod kupolami. Ak bude program udržateľný, do konca storočia môžu vzniknúť osady. Budú prepojené vzdušnými trasami a spoločnou komunikáciou. Ak vás to zaujalo, prihláste sa na odber. Nech nezmeškáte nové diely. U nás je všetko stručné a k veci.